Haleluja, slava Bohu. Haleluja, bratu, tak si kázal, že si ma rozplakal. Ale já vám povím, že duch Boží je na tomto městě. Či tomu veríš, alebo ne, drni do svého brata a povedz, že Boh je na tomto městě. Haleluja. A já verím tomu, že Boh ještě neskončil, ale že dnes Boh bude vylívat svého ducha na každé tělo. Jsi připravený na oheň Boží. Haleluja, můj Boh a Pán. Keď pozerám na mojich bratov a sestry, tak vidím ako hviezda. Písmo hovorí, že on drží hviezdy vo svojej pravice, tak ako hovoril aj brat Stano. Počúvaj. My všetci sme hviezdy. Všetci. Ale písmo hovorí o Ježišovi toto, že jeho tvár svieti ako slnko. A keď prichádza Ježiš Kristus, tak už nevidí žiadnu hviezdu, pretože Ježiš Kristus je to pravé svetlo. Keď prichádza Ježiš, tak ja vám poviem, že každé koleno sa skláňa pred menom Ježiš, pretože on bol mŕtvý, ale žije na veky vekov, haleluja, pretože on porazil smrť, haleluja, zakryť so mnou, haleluja, haleluja, môj Boh, haleluja, sláva ti, môj Boh a Pán. Ja verím tomu, že každý z vás, ktorý je tu, modlite sa v jazykoch. A keď som počul Mareka hovoriť Božie slovo, ja hovorím, ja dnes roztrhám tie papiere, pretože zobral mi kázeň. Naozaj výborne. Chcem povedať, ak nebude slobodný v Božom dome, ja sa pýtam, kde chceš byť slobodný? Ak ľudia sú viac slobodnejší v riechu, ak sú slobodnejší na kajkoša, tak chcem ti povedať, že Ježiš Kristus je na tomto mieste, Duch Boží je na tomto mieste a Duch Boží chce, ak je Pánom Duch Boží, ak je Duch Pánom na tomto mieste, počuj, ak je Duch Pánom na tejto konferencii, tak ty nebudeš v kontrole, ale budeš slobodný, pretože tam, kde je Duch Pánov, tam je sloboda. Jeho sláva. Kto z vás miluje jeho prítomnosť? Keď sa nás Boh dotýka, je to lepšie dotyky ako nejakých žien. Je to lepšie dotyky ako nejakého muža. Keď Ježiš Kristus sa dotýka ľudí, tak hovoríš, o Bože, niekto neskončí, ale niekto bude ešte viac, môj Boh, ešte viac. O, keď si v komorke, počúvaj, keď si v komorke, zavretý, počúvaj, čo mne sa stalo a verím, že aj tebe. Pozerám do neba a modlím sa. O Bože, chcem tvoju prítomnosť. O Bože, dotýkaj sa ma. Modlil som sa dlho, dlho a dlho a nič neprichádzalo. Písmo hovorí, že Duch Svätý nám pomáha k našim modlitbám, pretože my nevieme, ako sa modliť. Povedal som dva slovka. Povedal som Duchu Svätému. Duchu Svätý, príď mi na pomoc. Keď prišiel Duch Boží, povedal som kratučku modlitbu. Taká Božia moc zostúpila do môjho domu, že som začal plakať vo svojom dome. Taká Božia moc zasiahla môj celý dom, že moja manželka plakala v inej izby. Plakal som a hovorím, o Bože, niekto neskončí, ale ešte viac, drahý môj Boh. Ešte viac chcem tvoju prítomnosť. Viete, čo sa stalo? A Boh mi hovorí, pozri sa do zrkadla. Pozrel som sa a Boh mi hovorí, ty si môj miláčik. Počuješ? Ty si miláčik Boží. Boh sa nezaľúbil do anielov. Boh sa nezaľúbil do slnka. Boh sa nezaľúbil do hviezdy. Ale Boh sa zaľúbil do teba, počuješ? Boh ťa miluje. A tak ťa miluje. A ti chcem povedať, že väčší dôkaz nebol v nebi, pretože Boh, keď sa pozeral, aby našiel niečo vzácne. Aby našiel niečo vzácne. Viete, čo robil? Ten najvzácnejší je Pán Ježiš Kristus. A hovorí syn, viete, čo povedal syn? Hovorí toto.
obeti ani pozvinutia si nechcel, ale utkal si mi telo a ja pôjdem, položím život. Vieš, ako si ťa Boh získava? Nikdy nie zastrašovaním, počuješ? Boh si ťa získava tak, že ti zjavuje svojho syna, zjavuje ti svoju lásku a on ťa volá a hovorí, poď ku mne, môj miláčik. Halleluja. Veríš tomu, že Božia slava dnes príde na toto miesto, tak, ako si nikdy neprežil. Ja sa modlím, aby Boh zatriasol týmto miestom. A nielen miestom, ale aby zatrasol s vašim a s mojim životom. Aby sme ho viac hľadali. Aby sme nešli za svetskými vecmi, ale viac sa pokorovali pred jeho tvárou a povedali, Bože, ak ty si dal svojho syna, drahý Bože, a moja cenovka nie je to, čo o mne ľudia rozprávajú. Ja nie som to, čo hovorí manželka o mne. Ja nie som to, čo hovorí niekto o mne, ale ja som to, čo ty hovoríš, drahý Bože. A ty hovoríš, že som milované dieťa, že si dal svojho syna Ježiša Krista. Halelúja, Ježiš. Duchu Boží, prevez mi krom trónu nad týmto miestom. Duchu Boží, prosím ťa, drahý Bože, my tak túžime po Tvojej prítomnosti. Nechceme robiť nič bez Teba na tomto mieste, drahý Bože. Túžime po Tvojej sláve, drahý Bože. Tak, ako Mojžiš sa stretával s Tebou, drahý Bože, tak aj dnes pozvini, drahý Bože, toto miesto pred svoju tvár. Pozvini každého jedného. Halelúja, môj Boh. Halelúja, Ježiš. Počuj. Ty sláva i prekadata. Tiro duchos va querer que ma. Diria nevesta. O, oh, halleluja, Ježíš. Duchos Tyriak, Tyriak labo Andrema. Jemne pojď zjave, ja
sa ťa, drahý Bože. Kláňam sa ti, drahý môj Boh. Elohim El Shaddai. Halleluja, Ježíš. Jde Adonai Amarote tu sám. Ešte mne povedz, ja vejde. Ja sadneš, povedz toto, že nepoznám lepšie miesto, ako byť v dome Hospodinovom. Haleluja. Haleluja. Takže mám na to 10 minút vyrovnať sa bratom. Mám čo robiť? Stanko, Marek, ďalší Marek. Pri Marekovi sebe obnovujem moju romštinu. My ešte dvakrát romština? Savi známka mám des. Jednička? Dobre, ďakujem. Pastor Dalibor mi dal tému evangelizácia. Evangelium. Vieme všetci, ktorí sme tu na tomto mieste, a hlavne mladí, ktorí ste na balkóne, nech vás Boh mocne žehná. Počujte, verím tomu, že toto je slovo od Pána, vy mladí. Boh hovorí, že vyleje zo svého ducha na každé telo, aby nie ste výnimkou. A ja prehlasujem dnes, že Boží duch bude konať aj nad vami a že Boh si vás chce použiť pre náš národ v mene Pána Ježiša Krista. Chcem sa spýtať, čo nás spája na tomto mieste? Aj Marek hovoril, čo nás spája Dalibor? Spája nás tu Dalibor, ďaká Bohu, že nás volá na to miesto. Ale to, čo nás spája, písmo hovorí, že je to Kristova láska, ktorá nás spája. Ak milujeme Krista, milujeme spoločenstvo. Ak sme v spoločenstve, vnímate, ako sa Boh manifestuje vtedy, kedy sme spoločenstvo? Láska, ktorú nám Boh zjavil skrze svojho syna Ježiša Krista. Láska, ktorá nám bola zjavená a manifestovaná v moci Ducha Svätého. Skrze evanjelium, kvôli tomu sme tu. Niekto ti kázal evanjelium. A neexistuje iné evanjelium, iba Ježiša Krista. Počujete? A písmo hovorí, ktokoľvek by kázal iné evanjelium, nech je prekliatý. Počuje dvakrát, Pavol hovorí, ktokoľvek by kázal iné evanjelium, než to Kristovo, nech je prekliatý. Ja vám poviem niečo o sebe. Kedy manželka bola chorá, mala nádor na prsníku a vysla. Vtedy som hral zabavy. Bol som hlboko vo svete. A keď som pozrel na svoju manželku a lekár jej povedal, že musí ísť na operáciu a nevedia, že či je to zubný nádor. A ja som sa modlil a hovorím, Bože! Neveriaci muž, ktorý nepoznal Pána Ježiša Krista, hovorím, Bože, ak existuješ, ak naozaj si, uzdrav moju manželku. Veď ako katolíci sme hľadali Boha, alebo sme boli v tom náboženstve, ale nemali sme skutočný vzťah so živým Bohom. Keď prišiel jeden pastor ku mne domov a začal kázať evanjelium, počúvajte teraz, keď kázal evanjelium, Kristovo evanjelium, ktoré som nikdy predtým nepočul. Sedel som na stoličke a triasol som sa. Počujete? Keď prichádza práve evanjelium Kristovo, prichádza Božia moc, pretože Boh sa nepostaví za falošné evanjelium, ale Boh sa postaví iba za Ježiša Krista. O, keď začal kázať, ja som sa triasol a hovorím, že o Bože, aké to ľúbezné slova hovorí a tak ako farizei, kedy
útočili proti Kristovi a keď kázal evangelium, tak ja vám poviem, že boli tam obyčajní ľudia, hovoria, o, tento káže nie tak ako zákonnici, ale káže ako ten, ktorý má právo a moc. A ja hovorím, odkiaľ máš takú múdrosť, hovorím. Ja som študoval 3,5 roka ako jehovista, ale ten človek prišiel, začal mi kázať evangelium a ja som sa triasol v Božej prítomnosti a hovorí toto. Chceš prijať Ježiša Krista? A ja hovorím, chcem poznať Ježiša Krista, tak ako Pavol hovorí, a jeho moc. Chcem poznať jeho a jeho moc, pretože Kristus má svoju moc. A hovorím, vieš čo? Hovorím mojej manželke, chceš byť uzdravená? A ona hovorí, áno, chcem. Veríš tomu, že Boh ťa môže uzdraviť? Ona hovorí, áno, verím. Položil na ňu ruky. Pozerám, jak sa za ňu modlí. A ja hovorím, Pane, dokáž svoju moc a silu teraz. O Bože, zachraň mi manželku. Ako by som ja mohol žiť so svojím synom, ktorý je malý, ako ho vychovám, keď zomrie moja manželka? Počúvaj, Boh počúva modlitby, ktoré sú úprimné. Boh chce, aby si sa slobodne modlil. Viete, čo sa stalo? Ten moment, tá hrčka, ktorú mala na prsníku, zmizla a bola uzdravená v mene Ježiša Krista. Halelúja! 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 Počuj ďalšiu vec! Toto je evanjelium! Počujete, čo je evanjelium? Evanjelium nie sú iba slova! Evanjelium nie je to, že budem hovoriť krásne veci, ale evanjelium obsahujú Božiu moc a tá Božia moc je na to, aby človek bol uzdravený, oslobodený, vyslobodený. Prinesme nášmu národu evanjelium, aby náš národ bol spasený. Počujete? Ja vám poviem, čo Boh vám dal do ruky, aj mne. Počujete? Počuj teraz, akú my máme zodpovednosť pred Bohom. Boh nedal to večné evanjelium anielom. Ak by poslal jedného aniela alebo dvoch, oni by tu taký poriadok urobili, že ani nikto. Ale Boh sa rozhodol, počujete, pastori, kazatelia, Boh sa rozhodol, že to evanjelium Kristovo dá tebe, aby si oslobodzoval, aby si uzdravoval. Počuješ? To, že tu sedíš, nie je kvôli tomu, aby si počúval. Možno krásne chvály. Ďaká Bohu za krásne chvály, počuli. Ale kvôli čomu si tu? A prečo sa Ježiš modlil a hovorí, Oče, neprosím, aby si ich zobral zo sveta, ale nechaj. Prečo? Viete, čo je Ježišové srdce teraz, čo robí? Pozerá z neba. Pozerá na hodiny času. Vo večnosti. Že je čas, že Ježiš Kristus príde skoro. A on hovorí nám, Miško, Marek a ďalší, poďme, evangelizujte, pretože ja nechcem, aby niektorí zomreli, ale aby všetci prišli k poznaniu pravdy. Počuješ? Počuješ to volanie, čo tu hovorí? O, my nie sme tu, ja vám poviem, niekedy, keď idem kázať, niekedy, keď vediem zbor, nevládzem, počujete? Niekedy nevládzem. A ja verím tomu, že aj vy, pastori, ktorí ste tu, aj sivú bradu už mám. To nič. To nič. Písmo hovorí, že Ježiš má bielu hlavu. Ja budem mať sivú. Ale viem jeden čas to, že keď prídem pred jeho tvár, tak povie, o, môj služobník, verný a spravodlivý. O, synu môj, dal som ti evanjelium, ale nemárne. Oslobodzoval si ľudí. Chcem teraz hovoriť tým, ktorý ešte nie je tak odovzdaný Bohu, ktorý máte večné evanjelium vo svojich rukách, počuj, raz poneseme zodpovednosť za to, ako si zaobchádza s evanjelium, či si sa povyšoval tak, ako brat Stano hovoril, alebo si kázal ľuďom kvôli tomu, aby boli zachránení. Počuješ? Počuješ, čo Ježiš robí? Ježiš, písmo hovorí, že Ježiš nechce. Niekedy prosíme všetci, Pane, príď. Je to tak? Keď sa modlíme, Pane, príď. Keď trpíme, písmo hovorí, Pavol hovorí toto, túžim sa vysťahovať z tela, túžim zomrieť a byť s Kristom, pretože to, čo ma delí od jeho tvári, je to iba toto telo. Chápete? Príde čas, že raz vyzlečeš svoje telo, že zomrieš a postavíš sa pred Boha, ty a ja.
Pavel hovorí toto. Túžim zomrieť a byť s Kristom. Ale potrebnejšie je pre vás, aby som zostal v tele, aby som vám slúžil. Počuješ, kvôli čomu si tu? Kvôli čomu, aby som si vystavil krásny dom? Ďaká Bohu za krásny dom. Prečo? Daj si otázku dnes. Prečo si tu? Aby si si nadobudol majetok? Ak tvoje srdce nepatrí celé Hospodinovi, tak nepatrí vôbec. Počuješ? Ak nepatrí celé tvoje srdce Hospodinovi, tak nepatrí vôbec. Pretože Ježíš Kristus dal všetko, čo mal. Chápete? Ježíš Kristus dal všetko. Anjeli v nebi, keď pozerali, ako Ježíš sa modlí v Getsemanskej záhrade, že potí krv kvôli tebe aj mne, že prišiel kvôli tebe, aby si žil, že prišiel kvôli tebe, aby si nešiel do pekla. A písmo hovorí, že Ježíš hovorí toto, modli sa, ak je možné, môj oče, odním odo mňa tento kalich, ale nie moja voľa, ale tvoja nech sa stane. Ja sa pýtam teraz teba, čia voľa sa deje v tvojom živote? Ideš s Pánom, s kompromisom? Že vtedy, keď ti je dobre, tak hovoríš amen, Pane. Ale vtedy, keď má zaplatiť cenu, tak cúvaš? Cúvaš? Chcem ti povedať toto, že takí ľudia nezjedia Božie kráľovstvo. Počuješ? Ježiš hovorí, tento chce ma následovať, nech zobrie kríž a nech ma následujú. Tento má radšej otca, syna, matku, nie je ma hoden. Komu slúžiš? Pýtam sa dnes, komu slúžiš? Hovorím prísne. Radšej budem prísne hovoriť a pravdivo. Radšej vydám svoje nervy tu, pretože nechcem, aby niektorí zahynuli. Nechcem, aby niekto zahynul. Ako bude potom, keď povieš, pastor, možno pôjdeš do pekla, neviem, ale povieš, pastor, prečo si mi nepovedal? Mal si mi nakúpať. Ak bude treba, tak sa nakúpem, nebuď. Ak si pomôže, aby si šiel do nebeského kráľovstva a Boha bral vážne, tak sa priprav na kopačky. Ale jedno viem, ty sa na mňa pohneváš, ale ty si uvedomíš, kvôli čomu pastori toto rozprávajú, kvôli čomu, aby si nehrešil, aby si nepil, aby si nerobil podvody. Je to kvôli tomu, aby ty si bol zachránený, počuješ? My nemáme pastori inú prácu, či my nemáme nič iné, len mať Boží ľud na starosti, trápiť sa. Ja hovorím, že naše, moje deti mi nerobia také problémy, ako naši v cirkvi. Romovia, počujete? Meriame sebe tlaky 180 na 120. Preto miesto toho, aby nám dvíhali ruky, tak stúpajú na nás, ale my nie sme ich nepriatelia. Počujete? Pastori nie sú vaši nepriatelia, ale pastori sú kvôli tomu, aby vás viedli k Hospodinovi. Počuješ? Haleluja! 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 Ak nepríjmaš, počúvaj teraz. Miluješ Boha? Dvihni svoje ruky. Ak miluješ Boha? Áno, Pane, milujem ťa. Ak miluješ Boha a prosíš ho, Pane, daj mi dar. A vieš, čo Boh urobí? Dá ti pastora. A taký pastor, ktorý povie, to co za pastor? A Boh hovorí, chcel si dar, tak tu máš dar. Áno, pastori sú dary služobnosti, ktorí budujú cirkev, haleluja. Viete, čo vám poviem? Že Boh vás vidí ako tých najväčších bojovníkov, haleluja. Pretože, viete, čo je manželstvo? Nevesta, príc. Minule som rozprával aj v cirkvi, týmto skončím, bratu. Lebo jak na nuky my cigáni ľubíme všetky. Jak dá cigánoj na nuk, už po ním. Hovorím toto. Čo by si robil, keby si kupoval svoje manželky všetko? Dával by si jej lásku. Čo by si len zažiadala, dal by si jej. Počuj teraz. A zrazu by si zistil, ty ju tak miluješ, svoju manželku, že položí za ňu život. A ona príde, berie dary. Zlatú kopka. Berie dary.
dary dobre sú. Prepáčte za výraz, ale poviem to. A zrazu tá žena poví pre dary, ja jak si ja ľubím a tu s druhým špí. Smejeme sa, ale toto sme my. Počujete? Pane, daj. O, Pane, požehnaj ma, daj mi oheň. O, daj mi, Pane, večný život. A keď povie Pán, prejdi cez skúšku, si dokázaný zomrieť za mňa? Opetuješ moju lásku? Iba vtedy, keď ti darí. Poviem vám tak, radšej nech nemám dary, ale nech mám darcu. Nech mám Ježiša Krista vo svojom živote. Počujete? Ó, haleluja! Aj keby vám poviem tak, bol čas v mém živote, kedy som nemal nič. Nič. Ak má sa moje srdce povýšiť a odísť od Pána, radšej budem chudobný celý život. Chápete? Pretože skutočné bohatstvo je v tom, keď máš Hospodina pri sebe. Počuješ? Poďme postať, bratia a sestry. Dalibor na mňa už patrí. Halelúja. Môžeme dinúť svoje ruky k Pánovi. Poďme sa modliť. Kto chce dať svoj život Pánovi? Kto chce? On je tak ako náboženskí ľudia. Halelúja. Kríč, halelúja. Kríč na Hospodina. Volaj, volaj. Halelúja. Kora, baba, baba, šekene, neba, hadaja. Halelúja, môj Boh. Halelúja, počuj. Kto chce vstúpiť do nového vzťahu s Bohom? Možno doteraz si išiel náboženský, že kedy pastor ti dával službu na nuch, tak si išiel, ale keď ti zobral na nuch, tak si odišiel. Poviem ti, kto chce naozaj byť Božím mužom? Obdivujem Štefana. Oni ho kameňujú. Oni ho kameňujú. A on bolesti padá. A hovorí, vidím Pána. Vidím Ježiša Krista. Po pravici Boha má zjavenie. Počuješ tie najväčšie zjavenia? Tedy, keď si na dne. Chceš zjavenia? Chceš zjavenia? Chceš byť služobníkom Božím? Ak mám porovnať, toto je moja téma v mojom srdci. Ak mám porovnať prvú cirkev a s touto cirkvou, ja vám poviem, haňbím sa. Pretože prvá cirkev kládli svoje životy, keď Ježiš ich poslal, keď ich zbili, oni prišli a chválili Hospodina. Počuješ? Zbili ich, dali im klady na ruky a oni v tom začali volať na Hospodina, začali chváliť Hospodina. A ja prehlasujem mene Pána Ježiša Krista, že každé oko mi padnú mocno mene Ježiš. Ak si poviazaný s riechom, dvihni svoju ruku k Pánovi. Ó, haleluja, haleluja. Poď, uctievaj Pána. Haleluja. Kora badada vaše, kera leva hadaja. Začni volať na Hospodina. Ešte som neskončil, počúvajte teraz. Dávam výzvu. Počujete, tá výzva. Výzva je taká, že už nechceš sa hrať na kresťana, ale chceš manifestovať Krista vo svojom živote tam, kde bývaš. To znamená, že necúhneš aj v tých ťažkých časoch. To z vás chce obnoviť vzťah so našim ženichom, ktorý je Ježiš Kristus. Ak si na tomto mieste, asi služobník, ak môžem urobiť výzvu, chcem, aby ste prišli tu dopredu, nie kvôli tomu, že Miško vás volá. Ja som iba hlas, ktorý volá. Ale počuješ, čo Boh chce od teba? Počuješ, ak si služobník, alebo chceš byť služobník, chceš odovzdať svoj život Pánovi, ešte viac ako doteraz, môžete prísť tu na dopredu. Posuňte stoličky, ak môžete. Alebo tu na nabok. Haleluja. Aj tento neprijal Ježiša Krista, chce prijať Ježiša Krista. Príďte dopredu. Haleluja, Ježiš. Tu sa sehnul. Haleluja. Haleluja.